Žijeme v ére nového kanibala Tadeja Pogačara. Dobrý večer. Takúto poklonu zložil v závere Tour de France Slovincovi legendárny držiteľ tejto prezývky Eddy Merckx. 22-ročnému mladíkovi dnes na obhajobu žltého dresu stačilo prísť do parížskeho cieľa. Dnes odcestovala do Tokia ďalšia várka našich olympionikov. Bol medzi nimi aj rekordér v počte štartov pod 5 kruhmi, kajakár Erik Vlček, skúsená strelkyňa Zuzana Rehák-Štefečeková či stolnotenisový reprezentant Ľubomír Pištej, ktorý chce na svojej premiérovej olympiáde uspieť napriek zdravotným problémom. Pole position pre lídra šampionátu Maxa Verstappena, za ktorým štartoval domáci obhajca titulu Lewis Hamilton. Veľká cena Veľkej Británie sľubovala mimoriadne divadlo a krv v žilách tuhla už od úvodných metrov. V americkom Washingtone prežili fanúšikovia hororový bejzbalový večer. Zápas medzi domácimi Nationals a San Diegom bol zo šokujúceho dôvodu prerušený a ľudia museli zo štadióna doslova utiecť. Víťaz Stanleyho pohára Tampa Bay Lightning zaradil slovenského hokejistu Erika Černáka na zoznam chránených hráčov, z ktorých si pri expanznom drafte nemôže vyberať nový klub NHL Seattle Kraken. 24-ročný obranca je jediný Slovák na chránenej listine, ďalší jeho krajania budú v stredu k dispozícii. Po šokujúcom triumfe na Roland Garros si česká tenistka Barbora Krejčíková urobila radosť aj na domácej pôde. Po finálovom víťazstve nad krajankou Terezou Martincovou 6-2-6-0 si v Prahe vybojovala tretí titul na okruhu WTA. Golfista Dustin Johnson našiel na The Open originálny spôsob, ako sa po nevydarenom údere vyhnúť rafu a skončiť pred greenom. Zabolelo to však maršala ihriska a tak dávame palec hore aj dole. Po neľútostnej strele prichádza neľútostný pomstiteľ. Príjemný večer a zajtra dovidenia.